Dá sa nič robiť. No, počkajte, ešte idem po ten glowstone dole. Čo mi popadal? Bože, neťaž glowstone, to malo byť pedivé ako ho. To sme to napravili, no ale... Kameraman Jacob nejak ušiel z plácu. Ja som nikam neušiel. Vy ste ušli ode mne. Krako hore. Aha, čiže aj celou mapu sme ušli od teba. Přesne tak, a tady by sa mohli dať ako torče, nechcem nic říkat. A tady není... Tady není... Ehem. Čo? Určite tam je, len ty nevieš, čo tady tam nemá byť. Tady nejsú dveře. Tak. Tady by měly byť dveře, a ja tam dám. Ale dobre, Jakubík, v ďalšom dieli stávam ja ten dom, dobre? Dobre, vyskúšajte to. Pretože ja mám fakt jeden úplne dokonalý nápad a... Ty si mi ho pokazil. Ale jasné, tak nech bolo. Tak. A však využijem to tako, svoj prospech. Á, sakra! To sa za... No jo, no, také rešení. Co to je za seky? Kde si? Fucking. To sekanie sa mne vôbec nelíbí. To na to nejsem zvyklý. Však skončili teda už pomalinky. No, pomalinky, já nebudu zase stříhat video kvůli jedné minutě. To mě fakt minule celkem rozhněvalo. To. Já tu by zase išla jakože vypípavaně ta kederová sovička. Cože? Víš, to je myslím, ne, ale prostě kederho nepoužívá na místo vypípavaně, prostě že píp, ale zahuka sova. Strašně se mi to líbí. Dobře. My by sme mohli mať radšej akože bla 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 ako v minulo, kde to mal Jacko vypípať hlavne, že zase zabudol. Ale to je schválne, takhle to vypadá víc vtipne, jo? Tak mne nech bejt. Aha, ja. Silno profesionálne. Samozrejme. Bla bla bla, dúfam, že si to vypípal. Jasné, že to vypípem. Ďakujem. Hej, ja nebudem s nikým spadnúť. No nic, už by sme to mali rýchle ukončiť. Takže... No. Se mějte a další díl bude snad co nejdřív a jakmile přestane být ten limit, přestaneme mít, tak budeme točit další videa, okolo třeba 25 minut, snad se vám to bude líbit víc, takže čau. Majte se. Ahojky. Čau lidi, tak tohle je pokračování předchozího dílu, protože jsme se bohužel nevyšli do toho limitu, který už mě fakt pije krev, takže tohle díl prostě bude pokračování toho předchozího. Že, no ideme. Pojďme len do nedru. Já mám u sebe 4 polívky. Když tak nachystáme se. A... Zapalovač během já. Sekeru nepotřebuju. Nůžky taky ne, ani pírka, ani tohle. No, si třeba nechám. A železný meč třeba? No, taky mám. Lopatku, tvrdče. A myslím, že to stačí. Akorát jídlo teda nevím, jestli máte, já mám 4 polívky, jestli chcete nějakou. Já si pigmenou natažím. A jo, no to je taky fakt. Nemám. Ach, toto jsem. Já spravím ještě jednu věc, kterou jsem si všiml, že máme málo města. Takže takto. Mohl jsi udělat rovnou double. Oh. A však zatím. No dobre, ešte by som chcel niečo podotknúť k tomu infu, čo som zabudol, lebo som to nemal pripravené na papierku. Takže, no chceli by sme do Last Legendu vedieť už koľko máme teda tých postáv mať a akých, takže chcel by som už začať spisovať aspoň ten scenár poriadne. Takže zišla by sa nám nejaká slečna, najlepšie od 15 viac rokov. Dám sa ešte vyspať, jo, než... Takže to by bolo ideálne, ak by sa niekto na to prihlásil. Aj keď pochybujem. Aha. Tak nic. Potom by som chcel ešte podotknúť na jedné osmičke. Keď prejdeme, tak si asi oné bedne len prehodíme. A potom... Plus barákom asi? Odznou. Neviem, barák asi nebudeme stavať. Barák uráme. A všetko, čo máme materiál, tak... Ten prehodíme. Potom tu mám poznámku vtip. Takže poviem nejaký vtip. Iš, ty dva kaktusy cez púž a jeden povedal kaktus a druhý kde? Dobre, toľko dnešná vtipná vložka. Potom... Počkaj, ale povedal si kaktus či balón to pravé? Kaktus.
išli dva balóny, nie? No, dobre. Ja som počul dva kaktusy a už som myslel, že ďalší fail. Ja som taky slyšel kaktusy. Tak. Ja myslím, že jsi řekl kaktusy, kámo, ale nechci říkat. Dobre, tak dva kaktusy. No, ešte dobre, ako viete, čo som chcel povedať, lebo ten vtip každý počul, ale chcel som povedať proste vtip, takže toto by sme mali, tento bod. Ďalšie ešte nájde. Počkaj, ešte Jakubík, Jacob zapasí stopky? Jo. Ne, to, počkej. To... Fuck. Fuck. To už není možný. Tak já zapnu teď. Dejme tomu, že točíme... 5 minut. A chcete povedať, že Jacob je naozaj zodpovedný človek, tak naozaj klamete sám seba a všetky okolo vás, lebo Jacob nie je zodpovedný človek. Ja som velice zodpovedný človek. Ja som jenom sklerotický človek a to je rozdíl. Hej. Vypípaš to potom, čo som napovedal, to blablabla. Jasné, že vypípam. Jacob, prečo si to nevypípal? No, ale to nevadí, ďalšie scenárii. A zapomněl zdorat. Jacob, už to nahraj. Jo, dobře, tak já už to mám vyrenderované, já to nahraju, ale abych měl čas na to si rozmyslet. Nevadí, jdeme. Ideme do nedru, no, dobré. Takže rád by som teda podotkol, opak. No. Čo som chcel, niečo som chcel, ja, jasné, scenáristi. Takže, ak by ste mali nejaký dobrý nápad na nejaký dobrý film, tak možno keby ste nám poslali niekam scenár, alebo nejak sa s nami dohodli kontakt, tak možno by sme niečo mohli podniknúť spolu. Samozrejme by ste tam boli uvedení a všetko by ste boli nahrávať a stali by ste sa členom Rocklinka týmu. A takto. Zahádzam všetko. To sa ešte dohodne možno v budúcich videách. Ďalej, máme limit na videá. Týmto vás prosíme o sledovanie, odberateľstvo a všetko okolo toho, nakoľko ten limit nás dosere, že opne a sme z toho celý nesvoji. A to je asi všetko, čo som chcel. Dávam slovo do štúdia. Dobre, ja hovorím len to, že sa nám nedá vygeneroval pekne na to, pretože sme sa objavili na takej skale. No. Takže momentálne... Možná blbý vidíte, tam ja vám rozsvítim. Bol nejaký oný, tak skúšam sa tam dokopať. A už máte nejaké glowstone asi na, že? Ja som dal nejaké to trhy. Aha, dobre. Nič zlom, Lukazik, ale pamätáš si tak možno, že si to vravil pred 10 minútami, že máme krásny nether hneď glowstone vedľa portálu. No, všetko je. Lebo už sme... Už sme dole. Živí a zdraví niekde. Niekde. Glowstone, ja to osvetlím, nech to nájdeme. Tam len nahoře glowstone, ale to je moc daleko. Ja idem na pigmena. A je pigmen. Takže bacha. Ježiš, bach. Ja ho ostriham. Môžem ho ostrihať? Sakra. Sňam, že mi padlo. No ja som chcel ostrihať. Sakra. Zobrá mi tej srdiečka. To je pekné od teba, ale sakra, ja nemám torče. Mám torče, prečo by som nemohla. Trošku nevýhodný kšeft. Aj. Nie, od hlavy, chlapci, od hlavy. Na ešte vyplhlo sa. Sakra. Ježiš. Ja mám torč, zabijem ho torčom, takže by si mi mohol pomôcť, lebo mám jedno srdiečko, sakra. Máš jídlo? Ja tu mám menší problém. Jedno. Keby si sa tak vrátil. Server is full. Cože, počkej, ty sa zbugl? Asi kikni ma, keď som tam ešte na serveri. Lukazix joined. Can't find that user. Už zmizel, skús sa pripojiť. Dobre. Vieš, jak som klikal, tak som dal, že do menu ísť. Počkej, teď ťa nevidím. Kde seš? Už idem do prvá. Aha, ty sa objevil. A spal, no. Ja som skápal. Jo, aha. To je skvělý. Mal som pri sebe pár železných vecí, čiže... No ja som to zobral, mám aj zapalovať. Nezapaluj radšej požej torče. Ale no tak, nebudeme... Bože, kto tu, jaké nekultúrne hovado tu nebehalo, nebude hek. Další, pigmeni. Ale máme tu pigmenov. Poď do nich. Poď, srač. Poď ty. Jeden dole. Dobre, že kde ste? Počkej. Ja už vidím. Jakube. Ďakujem. Proč jsi zase mrtvej? Ty to máš rád umírat, že? No
Ako je to mám jeho věci. Ale... Já taky nějaký. Tak mu to pozbírej. Tak no vám. Většina je tak mojí. Aha. No tak, čiže jdeme dělej. Pigman mě pomíně. Ani stoklik nemůžem použít. Lebo by se mi nás to okamžitě zničilo. Nevím, či jsem vám to hrával, ale... Pak jsme mohli dať peaceful. Ježiš, to je hodně. Čo se stěžuješ, pokud není taký homie hard, dámy? Au, sakra. Jsem nechtěl spadnout dolů. Jakoby víš, jak to je. Nikdy není tak zlá, aby nemohlo být ještě horší. No já nevím, těma nenavháňám 5 pigmenů, hej? Nie, mě zabili hovno. No, lebo ja som úplne živý a zdravý, že? Sakra, ty hajzl. Ty, ja ťa tak zabijem, že ťa bude hlava bolieť. Ty kokos. Ale ja ty sel tady. Umlátil som ho vlastnou packou. Ja bych mal asi spať pod to mesto. Ja bych to měl rozsvítiť, aby všichni videli. Pojď za mnou, Žiko. Sú za tebou, přímo. Chcem, aby diváci viděli, jako ťažím prvý Goldstone. Který mi bude padat asi zjavně do té lávy. Ludně, já si ho zaberem. Jako mohl by si mi dať moje věci, lebo já mám pacičku. Tu máš, jakoby chytré. Já něco mám, krumpáč, zapalovač, co jsi ještě měl? To je asi moje, no. No zapalovač byl určitě můj, to mi může dát. Dobré, už máš všetko dole, čo mám som. Dobre, ďakujem. No dobré, to je všetko asi. Jakube, tady máš jednu šunku opečenou. Kdyby náhodou. Chytajte ten glowstone dole. Ide sa poň hádzať do tej lávy, máš pravdu. Koľko nahrávame, lebo mám taký pocit, že nahrávame dosť dlho a už zase budeme robiť tretie video a už tretí diel nezvládam dneska. Nahrávame 6 minút 29 vteřin, takže... Čiže takže už... je čas. Tak skončíme to tu na. Tak asi jo. Dobre, takže majte sa. Dobře. Pozdravíme všetkých skvělých ľudí a mojich vtipných fanúšikov. A tak. Tak sa mějte, čau. Čaute. Ahojky.